Už tento krásavec, ktorého môžete momentálne vidieť v našich obrázkoch, napovedá, o čom bude teda <coughs> tento rozhovor. Ja už v štúdiu vítam pána Milana Osalského, ktorý nám prišiel. Prišiel nás teda pozvať na akciu Aquatera, ktorá sa bude konať už túto nedelu v Košiciach. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak najprv si teda poďme predstaviť tohto krásavca, ktorého ste sem doniesli. Tak tento krásavec je vlastne krásavica. Je to chameleón jemenský. Nazvali sme ju pracovne Žofia. Ako už meno naznačuje, pochádza z Jemenu, čiže je to také polopuštné zvieratko, veľmi často chované v domácnostiach, práve kvôli tomu, že je absolútne kľudné, nemá problém s ľuďmi a nevyžaduje zasa až takú extrémnu starostlivosť, ako si mnohí myslia. Uh -huh. Mňa by ešte zaujímalo, ako na tomto zvieratku rozpoznať, že to je teda že to samička. To je samička? Veľmi jednoducho, pretože samček má na zadnej labke na zadných nohách má taký trňovitý výrastok, samičky ho nemajú. Čiže podľa uh -huh. toho sa to dá určiť v podstate okamžite už od narodenia, že či sa jedná o samičku alebo sa jedná o samčeka. Uh -huh. Ja by som ešte pripomenula pre tých, ktorí nevedia, teda Aquatera je naozaj veľká predajná výstava, ktorá sa bude konať v spoločenskom pavilóne. Pozývame týmto všetkých milovníkov exotických zvierat. Poďme si teda teraz povedať, koľko tam bude predajcov, výstavovateľov, aké zvieratka tam budú môcť návštevníci nájsť tentokrát. Tak bude tam vyše 60 výstavovateľov z celej strednej Európy. V podstate je to už medzinárodná výstava. Môžem vám ho dať, chce sa, chce sa mojkať troška. Ja som taká na mojkanie. <laughs> Čiže bude tam vyše 60 vystavovateľov z celej strednej Európy, no a samozrejme naštevníci tam budú môcť nielen vidieť, ale aj zakúpiť si rôzne exotické zvieratka, to znamená hlavne plazy, hady, jaštery, pavúky, korytnačky, ale takisto napríklad akváriové rybky. A čo je práve výhoda týchto akcií je, že vedia si to zakúpiť od chovateľa, to znamená, dostanú okamžite to info z prvej ruky, ako sa o to zvieratko postarať. A nevedia si tam zakúpiť len to zvieratko, ale môžu si tam zakúpiť komplet celé vybavenie. To znamená, keď ma takto záujem práve o takéhoto chamelónika, vie si tam kúpiť terárium, vie si tam kúpiť osvetlenie, nič, prechádza sa iba. Vie si tam kúpiť osvetlenie, krmivo, všetko, čo je potrebné vlastne. Uh -huh. Ja som teraz trošku stratila reč, ale dúfam, že nezoskočí Žovka. Žovka Zoskočí, nezoskočí. Chovaj sa slušne, si v Telke. <laughs> <laughs> tak, pojme si teda, je to jej premiéra, týd? takže ešte neviem, ako sa správať. Premiéra, ja si pamätám, keď ste tu mali teda uh, Pitona, ano, ano. Dropčeka, a toho som mala na krku, takže som sa bála, že donesiete toho, ale je to v poriadku. Nie, takže nie, akú nie. starostlivosť teda vyžaduje... Uh, takéto zvieratko? Uh, takéto zvieratko ako chamelovník vyžaduje v podstate dennú starostlivosť, to znamená, denne musí byť nakrmený, denne musí mať porosené terárium. No a v podstate to je celá starostlivosť, ktorá sa vyžaduje. Raz do týždňa mu treba vyčistiť substrát, lebo samozrejme tam na špini, ale tá starostlivosť v napríklad so psíkmi alebo s mačičkami je oveľa, oveľa menšia ako, ako práve s nimi. Takže. My sme sa aj rozprávali pred malou chvíľou, teda, že vy máte všetky takéto exotické zvieratka ako svojich najlepších kamarátov. Áno, ja to stále tvrdím, že nie je lepšieho kamaráta ako 5-metrový škrtič, pretože ten, keď raz pritiahne a pritúli, tak už nechce pustiť. Ale v podstate, čo ja obdivujem na týchto zvieratkách, je práve to, že si nedokážu vytvoriť taký vzťah k ľuďom, ako napríklad práve tie psy a mačky, ale v podstate zachovajú si takú tú svoju identitu. Človek musí doslova skúmať ich správanie, aby vedel, čo si ku ktorému zvieraťu kedy môže dovoliť. A mnoho ľudí to ani nevie a boja sa práve napríklad hadov a pavúkov, práve preto, že si myslia, že nevedia, čo ten had alebo pavúk môže spraviť. Chovateľ, ktorý sa venuje tomu zvieraťu, ktorý si o ňom naštuduje dostatok informácií, tak vie krásne predvídať, čo to zvieratko cíti, čo chce spraviť, či ho môžem teraz vyťahovať z terária, alebo nemá tú náladu, lebo sa ide napríklad zvliekať a podobne. Takže uh, sú to zvieratá, o ktorých sa v porovnaní s so psami s mačkami vie strašne strašne málo. Čiže najzaujímavejšie na tom je práve to zisťovanie všetkých tých noviniek a nových informácií, že ako sa tie zvieratá vlastne správajú. Pre mňa sú takéto zvieratka, musím sa preznať, že 13. komnata, ale vy ste spomínali presne s týmto edukačným účelom aj nejakú novinku na tejto akvatére? áno. áno. No, novinku na Aquatore budeme mať takú, že všetci teraristi sa veľmi, veľmi tešia, pretože príde nás navštíviť pán Jiží Haleš, čo je známy herpetológ, respektíve je nazývaný kráľ česk československých herpetológov. Uh -huh. uh, je to pán, ktorý má strašne veľa pocestované, napísal niekoľko kníh, z ktorých najznámejšia je Moji priatelia Hady. Je to už dávno, dávno kniha, alebo vlastne takým uh, jedným z priekopníkov tej českej teraristiky, že na ňo sa strašne tešíme všetci. No a v podstate chceme rozšíriť tú akvateru potom aj do budúcna práve o to, že začneme tam robiť edukačné prednášky, hlavne pre začínajúcich chovateľov, pretože množstvo chovateľov práve na začiatku robí také tie začiatočnícke chyby. Čiže začneme to spájať aj s prednáškami o tom, ako sa starať o tie zvieratka určite ak si niekto chce zadvážiť takéto zvieratko, tak by mal už mať asi niečo naštudované. Samozrejme, neodporúčam absolútne kupovať si zvieratko bez toho, aby som vedel, čo si kupujem a ako sa o to mám postarať, lebo to sú najčastejšie chyby a najčastejšie dotazy práve na internete alebo pri stretnutí, že kúpil som si chameleno a jemenského, čím to krmiť, sa ako sa, sa o neho starať a podobne. Presne opačne má byť ten postup. V prvom rade si naštudujem o zvieratku, ktoré chcem, potom mu vytvorím doma dobré podmienky a až potom kupujem to zvieratko úplne nakoniec. Uh -huh. Ako sme v úvode spomínali, výstava bude aj predajná, takže možno uh, akú veľkú peňaženku si treba pripraviť na, napríklad na takéhoto chameleóna? No na takéhoto chameleóna, pokiaľ mu chceme spraviť podmienky okamžite od začiatku, treba rátať s investíciou zhruba tých 200 eur pričom zvieratka sa hýbu od tých 20 do 30 eur, terária sa hýbu okolo 100 eur, na no dodatočné vybavenie ako osvetlenie potrebuje špeciálne UVB UV svetlo, potrebuje vyhrevnú žiarovku a všetky tieto drobnosti. Že takých 200 eur si treba pripraviť na začiatok, ak chce mať kompletne zariadené terárium pre chameleona. Ako môžeme na záberoch vidieť, už nám teraz skončili, ale mohli sme vidieť, že naozaj je to obľúbená akcia pre rodiny s deťmi. Naozaj sa tam mnohí prídu pozrieť len ako na výstavu. Vedia si tie zvieratka tam nejak požičať alebo skamratiť uh, sa s nimi? Je to, je to práve toto bol celý princíp alebo zmysel tej akcie, keď sme to rozbiehali, pretože množstvo ľudí má voči plazom alebo voči takýmto exotickým zvieratám veľké predsudky a to je to, čo sa mi na tej akcii najviac páči, že mnohí ľudia tam chodili zo začiatku iba obkúkávať, lebo proste bolo to niečo exotické, niečo zaujímavé. No ale kopec návštevníkov už teraz, keď vidím tú spätnú väzbu, Prvé, prvý rok, dva, pozerali, obzerali, až nakoniec si tak zvykli, aj keď mali k tomu odpor, že nakoniec na 3., 4., 5. akvatére si kúpili nejaké zvieratko a donesli si ho domov. Čiže vyslovene tá akcia pomáha odburávať predsudky a aj množstvo ľudí, ktorí mali nejaký odpor voči plazom alebo voči hmyzu, tak nakoniec vďaka tej akcii skončili s tým, že pochopili tie zvieratá a kúpili si ich. Uh -huh. Už predošlú debatu o psychoch sme mali a to práve pred čiernymi psykmi, že teda ľudia majú predsudky pred čiernymi psykmi. Uh -huh. Verím, že pri týchto zvieratkách niečo také neexistuje. Oj, pri, pri plázoch práve, že tých predsudkov je strašne veľa, samozrejme, samozrejme hej, ale uh -huh. práve takéto akcie ako Aquatera a práve tie prednášky si myslím, že budú mať veľký zmysel v tom odburávaní predsudkov. Ja vám ďakujem, pán Osalsky, veľmi pekne, že ste prišli aj so svojím kamarátom, teda kamarátkou Žovkou, aby som jej nejak nekryudila. Pozývame všetkých aj našich divákov, teda v sobotu do v nedeľu do spoločenského pavilonu. No a teraz sa už poďte pozrieť na uh, akciu Milujem Košice, keďže aj tento rok sme spustili kampaň s Mediálnym domom Košice dnes a každý, kto sa zapojí na hlavnej a povie nám, prečo miluje práve naše mesto, tak môže uh, získať večeru pre dvoch v restauracji Carpano.